Keď mi povedali, že dnešný záujemca bude obchodník so zlatom, inú som mal predstavu. Hľadám niečo reprezentatívne, uh-huh, aby to bolo v súkromí. Môže to byť aj okolie Nitry. Áno, áno. Ale môže to byť aj Nitra. Môže, môže. Určite by som chcel, aby tam bola veľká záhrada. Ideálne by bolo, keby už ten dom je nachystaný na bývanie. Tá cena by sa mohla zmestiť do 300 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.